Dobré ráno, vítajte pri našej ranej rozcvičke s Rajom. Dnes začneme bránicovým dýchaním alebo dýchaním do brucha, ktoré je veľmi dôležité preto, aby sme sa správne celý deň hýbali. A to druhé cvičenie bude také rozcvičenie dolných končatín, skôr zadného stehného svalu, ale takisto budeme pracovať s loptou, čiže trošku si rozcvičíme centrálnu nervovú sústavu, aby ste boli cez deň šikovnejší. Prvé cvičenie je bránicové dýchanie alebo dýchanie do brúška. Chalani, laškajte si na chrbát. Vy to skúšate spolu s nami. Pokrčíme si kolená, dvihneme, predtažíme ruky. Výborne. A teraz sa všetci spolu snažíme dýchať do brúška. Snažíme sa ako keby to brúško nafúknúť poriadne, tak, aby sa dvíhalo hore. Dýchame. Kľudne si môžeme pomôcť, aby sme videli, že či sa nám to brúško dostatočne hýbe. Dám aj Adamkovi, aj Maťkovi. Tak, a teraz si všimnite, ako krásne sa zdvihne, ako krásne. Výborne, Adamko, perfektne. Krásne dýchame. Bránicové dýchanie je veľmi dôležité preto, lebo práve to nafúknutie brúška nám aktivuje svaly brušnej dutiny alebo brušné svaly. A tieto svaly brušnej dutiny sú veľmi dôležité v rámci pohybu a váš pohyb bude naozaj kvalitnejší. Takto si to spolu s nami môžete vyskúšať každé ráno. Odporúčame, aby ste dýchali 5 krát za sebou, potom krátka pauza, zase 5 nádychov a takto to môžeme zopakovať nejakých 5 krát za sebou. Tak a je tu druhé naše ranné cvičenie, pri ktorom si rozcvičíme dolné končatiny, presnejšie zadný stehenný sval, ale takisto si aj vyskúšame šikovnosť rúk. Tak poďte s nami na to. Chlapci, dajme sa do toho rozkročného. Tak, položite si loptu na zem a pri vystretých kolenách sa snažíte takým osmičkovým spôsobom obchádzať obe končatiny. Poďme na to. Tak, to je ono. Snažíte sa najviac predkloniť. To je ono. Cítime tu ako ťahá? Tak, výborne, perfektne, super. Tak, výborne. Dobre, oddychneme si. Postavte sa. A teraz skúsime na druhú stranu. Poďte, chlapci. A ideme druhá strana. Tak, to je ono. Perfektne. Ešte. Dávame pozor, aby boli kolená vystreté. A skúsime trošku aj rýchlejšie, aby tie ručičky pracovali, aby sme to zvládali. Tak, to je ono. Je to aj o šikovnosti. Perfektne. Paráda. Takto to zopakujeme 10 krát na jednu stranu, 10 krát na druhú stranu. A verte, že budete veľmi dobre rozcvičení. Cvičenie máme za sebou. Ako ste videli, cvičenia neboli náročné. Naozaj si môžete takto zacvičiť každé ráno. A tak ako som spomínal, to bránicové dýchanie je veľmi významné. Dýchanie do brúška, ako keby naštartovalo tie svaly brúška a o to kvalitnejší a lepší pohyb budete mať cez deň. No a čo sa týka toho druhého cvičenia, tak pracovali sme s rukami, pracovali sme nohami, trošku sme rozbývali hlavu na to, aby sme vedeli ovládať tú loptu a hlavne sme si dobre natiahli zadný stehenný sval. Takže držte sa cez deň, nech sa vám všetko vydarí, majte sa.